Ako prebiehala príprava Attilu a Carlosa a kto je v ich zápase favorit? Fanzóna, Jiří Procházka, halftime show aj štátna hymna. Čo všetko bude na špeciálnom turnaji Octagon 58? Športový riaditeľ KSV o angažmá peňaza v poľskej organizácii a Procházka bude možno už čoskoro bojovať o titul UFC. Ja som Johan a ty sleduješ naše novinky. Po takmer 5 rokoch sa uskutoční odveta dvoch významných osobností domácej MMA scény a delí nás od nej už len niečo vyše 24 hodín. S veľkou pravdepodobnosťou pôjde pritom pre Attilu aj pre Carlosa o ich posledný zápas kariéry. To všetko pred 27 tisíc fanúšikmi na pražskom Edene. Z okolia oboch borcov sa ozýva, že sú v top forme. Takto napríklad Attilovú prípravu zhodnotil jeho tréner Iliáš Kondrič pre Sport.sk. Attila je perfektne pripravený, nedošlo tam ani k drobnému zraneniu. Takže jeho forma je nadštandardná, by som povedal. Carlos už povedal, že ste z tej tehotnej gorily je zase to monštrum. Tak ste 100% spokojní, alebo predsa dalo sa ešte niečo viacej spraviť v tej príprave? Ja som 101% spokojný na 101%. A také, že gorila, no tak budem mať možnosť ho aj ochutnať zase v tej klietke, takže moc by som už do toho Attilu nerypal. A nakoľko sa priblížil k tej forme, ktorú mal v prvom zápase? On ju predbehol, tú formu. On ju predbehol. Forma tam je a to vidieť aj na videách z tvrdých tréningov. Nezaostáva ani Vémola, ktorý ide na viac než 100% a telu dáva naozaj zabrať. O Carlosovej príprave sa rozhovoril Vémolov tréner Reinders pre Kaučko. Zmenil niečo Carlos v príprave? Zmenil. Po každej porážke bol ochotný urobiť nejakú zmenu. Teraz bolo zmien viac. Jedna sa týkala jeho silovej prípravy. On mal také old school tréningové metódy v tomto. Určite sa to dá robiť efektívnejšie. Na túto zmenu pristúpil. Už skôr sme začali viac drillovať niektoré wrestlingové veci, pretože on je ten typ, ktorý by najradšej 3-krát denne spároval, čo som mu vysvetlil, že nemá zmysel, že v sparingu si veci nevyskúša. Začali sme drillovať viac zápasnícke sekvencie. Kurzy hovoria aktuálne v prospech Attilu. Konkrétne na Attilku je kurz 1.75 a na Vémolu 2.08. Tak vysoký kurz na Carlosa snáď v oktagone ešte nikdy nebol a to aj napriek tomu, že Attila už takmer 5 rokov nestal v klietke. Koho tipujete na víťaza vy? Napíšte mi to do komentára. Turnaj Oktagonu na Edene nebude špeciálny iba tým, že sa koná na futbalovom štadióne. Organizácia si pripravila hneď niekoľko špeciálnych atrakcií a špeciálny program. V sobotu už od 15. hodiny bude pred štadiónom Octagon Fanzóna, do ktorej sa dostanete aj bez lístka na turnaj. Budú tam napríklad rozhovory s Pirátom, Kejtom a Procházkom, uvidíte aj verejné tréningy a prebiehať bude aj množstvo súťaží o merch či lístky. Keď fanzóny o 17.30 zavrú svoje brány a diváci sa usadia na svoje miesta, začne turnaj veľkolepým spôsobom. Hneď o 18.00 odštartuje gala večer otvárací ceremoniál, na ktorom by mali zaznieť štátne hymny, preletieť nejaké tie vrtuľníky, no bude to veľkolepé a úplne iné než bežne. A posledným známym nezápasníckym doplnením večera je halftime show, na ktorej sa predstavia PSH, 7x3, Maniak, Katarzia a Zuzana Tvarušková. Peňaz uvažuje o odchode do inej organizácie a jednou z možností by mohlo byť KSV. Portál Sport.cz získal exkluzívne vyjadrenie športového riaditeľa KSV Rysiovského práve k Peňazovi a jeho možnému angažmá v poľskej organizácii. Do určitej miery sa túto kauzu snažím sledovať, ale tieto veci sú pre niekoho, kto nehovorí česky, ťažko pochopiteľné a zrozumiteľné. Ja ale verím, že na konci dňa obe strany nájdu spoločnú reč. A či o neho máme záujem? Matej má v Oktagone platnú zmluvu, my nechceme podpisovať bojovníka, ktorý má kontrakt niekde inde. Pokiaľ Matej nie je voľným hráčom, sú to len internetové reči. Octagon sa chystá prekonať svetový rekord v počte fanúšikov na MMA turnaji. Ten aktuálne drží KSV, keď na Národnom štadióne vo Varšave dokázala zhromaždiť takmer 58 tisíc fanúšikov. Octagon už na veľký štadiónový turnaj vo Frankfurte predal vyše 45 tisíc lístkov a promotéri avizujú, že by kapacitu vedeli natiahnuť až na 65 tisíc miest. Ak by sa to podarilo, tak Octagon vo Frankfurte by sa stal turnajom s najviac predanými lístkami v histórii. Športový riaditeľ KSV Rysiovský sa k tejto snahe Octagonu vyjadril pre Sport.cz. Nie som si istý, či by to kapacita frankfurtského štadiónu umožnila, ale ja im len za seba prajem len to najlepšie. Octagon sa snaží budovať MMA v Európe, čo motivuje aj nás. My sme sa dvakrát pozreli na Národný štadión vo Varšave a radi by sme to v nadchádzajúcich rokoch zopakovali.
Alex Pereira už niekoľkokrát v rozhovoroch spomenul, že jeho ďalší súper bude pravdepodobne Procházka, ak sa všetko dobre dohodne. Zápasiť by navyše chcel už v auguste. K tomu, že sa skutočne už o pár mesiacov stretnú Pereira a Procházka o titul poloťažkej váhy UFC, pridal indíciu aj Jirka. V promovideu pre Octagon prezradil skvelú správu. Teším sa na vás, jedna z posledných akcií pred tvrdou prípravou pre mňa. Víťazství. Tak nakoniec možno už v lete budeme opäť chýtať infarktové stavy. Už dnes je na programe KSV 95. V sobotu sa koná dlho očakávaný turnaj Octagon 58, na ktorom snáď nie je ani jeden nezaujímavý zápas, a v noci zo soboty na nedeľu je tu UFC Fight Night, na ktorom bude zápasiť aj Lajos Klein v najdôležitejšom zápase kariéry. Dúfam, že ťa dnešné novinky bavili. Ak máš niečo na srdci, napíš mi to do komentára a počujeme alebo vidíme sa na budúce. Zatiaľ sa majte a čaute.